U Vinici Ruski dvor, u Hotare Berkasova, naša ekipa včera naišla na vredných robotníkov, ktorí podsadzovali lozu na mesto za chyby. Dneska robíme podsadzovanie za chybia čokoty. Kale mi stihli za Trsteniku i za vodu dziravime dziri, takže rachujeme, že še dobro budu primati. Keľo kalemi ste naručali? Naručene 2300. Teľo chybelo? A chybi ще i vece, ali ljem to ti dva sorti, co še najvece hľadajú, hroznata toho roku ljem teľo podsadzime. A nepoznato tako su už druga polovka apríla? Co ja znam, to človek fari von, toho týždňa podsadzoval, takže to za Vinicu to nie kasno. Teraz nam už prichodzi pirskanje, da za 8 dní bude i perše pirskanje. Zakončili sme zacahovanie žici, slupi sme vyprostali. Opirskane peršíras od korovča po šoroch. To co najvažnejšie, žimska rezidba zakončena, luci poviazani. Takže Vinica teraz dosť dobra i od nedelji bude trebať i košiť stravu pomedzi šori. To bude so traktorom? A so traktorom, da i s mulčerom. Podsadzení sadnici počnú rosnúť najpoznejšie o 14 dní a procent úspešnosti by mal byť skolo 80%.